Ahoj všetci, dáme si ďalšiu lekciu cvičenia, bude to kalanetika. Kalanetika hodne čistí lymfu, takže doporučujem hodne u nej piť. Ja budem piť termočaj, môžete piť tiež, lebo záleží na vás. Každopádne čaj hodne čistí lymfu znútra zase, takže to, čo podporujeme cvičením, tak čistíme ešte aj znútra, tak držím palce na zdravie. Prvé cvičenie, ponaťahujeme sa, ako keď zbierame v máji čerešne, za chvíľku nás to čaká, tak ich ponaťahujte sa aj z toho, čo je najďalej. Podsadíme pánev s výdychom ruky k sebe, palce nahoru, podsazená pánev stále. Nezabúdajte dýchať u toho. Pri kalanetike zaberajú hlavne vnútorné svaly, takže sa to nezdá. Ponaťahujeme, čo pôjde. Spojíme ruce za zádama, predkloníme. Cítite hlavne asi stehná, to je správne. Potrebujeme zahriať svaly. A ešte 3 si dáme. Raz. 2. 3. Výborne. Povolíme. Uvoľníme. Podsadíme pánev a budeme sa dívať do ľavého horného rohu. Ťaháme bradu ku stropu a dolu. A do pravého horného rohu. Ramena od uší, záda vyrovnaná, podsadená pánev, dolu hlava a do ľavého rohu. Dolu. Doprava. Držíme a dolu. Tak, uvoľníme a zase pôjdeme doľava, ale iba sa dívať rovno, áno? Akoby za seba. A zase dolu. Vpravo a dolu doľava a dolu doprava a dolu. Možno ste si doľava všimli, že nehrá žiadna hudba, to na schvál, aby sme vnímali svoje telo. Dolu. Doprava. Dolu. Doľava. Dolu. Podsadená pánev, držte to. A vpravo, naposledy, dýcháme, držíme a dolu. Tak, vyklepneme nožky, napijeme. A pokračujeme. Úsmev na tvári, nohy na široko. Ruku oprieme o ľavé stehno alebo ľavú nohu a natiahneme sa doľava. A držíme. Niekomu sa môže zdať
po cvičení, že vyrástlo pár centimetrov. Hodne to uvoľní. Keď nebudete môcť, tak sa nevracajte, ale sa vytočte do strany a potom sa povolte dolu. A odpočnite chvíľku a vráťte sa zase za nami, áno? Každý cvik by mal byť do 100, než napočítate. Ale to by sme cvičili fakt hodinu, takže keď budete chcieť, kľudne si môžete potom ešte pridať. Poďte. Tak, a dolu. Chytneme kotníky znútra a pritiahneme sa do prostriedku. Výborne. Rád na druhú stranu. Nezabúdajte mať zatlé bríško a stále dýchať. Povolíme do strany, pôjdeme dolu. Ostaňte vyviesení a iba trošku mrknite na mňa. Dáme ľavú ruku na ľavú nohu, na kotník a pravú dáme cez ňu a pozrieme sa cez ľavú nohu na pravú petu. Áno, skúste. Komu to nejde, tak nevadí, iba pokus sa počíta. Povolíme zase do prostriedku. Tak dáme pravú ruku na pravú nohu a ľavú ruku cez ňu. A pritiahneme sa si k ľavej nohe. Dýchajte. Výborne, zase povolíme. Vyvesíme sa, chytíme kotníky zvnútra a pritiahneme sa do prostriedku. Zase. Tak, vyklepneme, napíte sa a nebuďte na seba príliš prísni, pokiaľ nejaký cvik nepôjde, tak to nevadí. Ja som začínala s kalanetikou v 20. A môžem povedať, že niektoré cviky som vtedy mi vôbec nešli a dneska je to ďaleko teda lepšie po 2 deťoch, pretože vtedy mi to nešlo, lebo tie svaly boli posťahované, lymfa bola zanesená, dneska je to trochu inak a hlavne to telo si aj zvykne na ten pohyb, na ten cvik, takže dajte si trošku kľudne priestor. Tak, budeme potrebovať iba stoličku. A budeme robiť také, stupneme si petami k sebe, špičkami od seba a budeme robiť také drepy do strany, áno, ako robia baletky. Som na to trošku nevysvetlila, prepáčte. A každý podľa seba, keď môžete až dolu, tak dolu. Keď iba držať a stáť, tak aj to je už posun, prípadne malinko iba. Aj to sa počíta. Otočíme stoličku, vyložíme ľavú nohu hore, pravú do pravého uhla a pritiahneme sa, ľavú ruku dáme z vnútornej strany stehna ku nohe. A držíme, dýcháme.
pritiahneme sa priamo k nohe. Výborne, povolíme, vymeníme nožky. Stoličku si presúvať nemusíte, ale aby som bola k vám čelom. Klidne s výdychom skúste kúsok nižšie, ak by vám to išlo iba o 0,5 mm, to je niečo. Vždycky je lepšie byť aspoň o kúsok lepší než svoje včerajšie ja. Tak, a ešte vyrovnaný sa pritiahneme. Výborne, povolíme, vyklepneme nožky, tak a ideme dolu. Poďte. Zdvihneme pravú nohu ku stropu. Ja sa natočím tak, aby ste ma dobre videli. A spodnú necháme rovnobežne s podložkou a malinko nad zemou. A držíme. Ak by ste nemohli, tak si chytnite stehno, prípadne sa trošku pritiahnite, povolte. Niekoho môže bolieť krk, tak si ho položte hlavu na zem a držte tak, áno. Hlavne, aby ste zatínali u toho alebo cítili brucho. A v podstate prípadne trošku nôžky, iné by ste nemali cítiť. Tak, povolíme, vymeníme nohy. A držíme. Ako som spomínala, zaberá hlavne brucho, takže je možné, že jednu nohu budete môcť cvičiť viac, druhá už tak nepôjde. Je to preto, že to drží to brucho. Tak, výborne, povolíme. Teraz príde cvik, ktorý mám docela málo rada. Tak vyrovnáme nohy a pustíme ich, kde už cítime, že to zaberá. Ak môžete kľudne, môžete nižšie, ale tam ešte nie som. Kľudne alebo tak si držte. Výborne, povolíme. Teraz pritiahneme, stačí, pritiahneme si jednu nohu vyrovnanú k sebe. Druhá noha je na podložke a ťaháme čo najviac to ide. Snažte sa, aby tá noha bola vyrovnaná, tá horná. Dýchajte, nezabúdajte dýchať. Výborne, vymeníme nohy. Snažte sa, aby ramena boli na zemi a neťahajte ich, tlačte ich od uší viac. Tak, povolíme. A ešte vyrovnáme nožky a budeme cvakať. Ako futbalisti. A ešte 5, 4, 3, 2, 1, paráda. Šikuláci. Výborne. Napijeme. Aj si stúpnem. Klidne píte po dúškoch, rovnako ako v priebehu celého dňa. A vezmite si židličku, keď stojíte.
ak ste si odložili ďalej. Tak, dáme ľavú nohu, ľavé koleno k jednej nohe židličky, ľavý kotník k druhej nožke židličky a urobíme všade pravé uhly, ako by to bola polovica veterného mlynu a zdvihneme pravú nohu do vzduchu. Tú židličku môžete mať iba ako takú oporu, alebo sa jej riadne držať. Áno, záleží ako to potrebujete, ako vám to vyhovuje. Hej, môžete aj iba mať fakt iba ako takú poistku. Tak, stačí. A do druhej strany. Takže pravá noha, pravý kotník, pravé koleno v židličce a druhá noha do vzduchu. Zohnutá zase, áno. A držíme. Keby ste si to chceli trošku sťažiť, tak tú zadnú nohu potlačte dozadu. Keby ste si to chceli zľahčiť, tak ju potiahnite dopredu, áno, trošku. Tam potom zaberajú trošku iné svaly. Tak, povolíme. Ešte tu chvíľku ostaneme. Takže zase ľavá noha prekulíme. Ľavý kotník druhú vyrovnáme a zdvihneme vyrovnanú. To je ťažšia varianta. Ak by vám to nešlo, tak ju zase pokrčte a zase držte pokrčenú. Tak zase dýchajte. Povolíme. A vymeníme nožky. Tak. A zdvihneme zadnú, áno? Zase. Vyrovnanú, dobre? Takto. Nemusí tak vysoko, stačí tak 5-10 cm nad zem. Zase. Rovnako. Nezabúdajte dýchať. Výborne. Židličko zase na chvíľku odložíme. Dáme sa na kolena a pôjdeme, ako by sme si chceli sadnúť, ale nesadneme, podsadíme pánev a zdvihneme sa. Ruky spojíme dlaňami k sebe a dáme nad hlavu, ako by sme viseli na ježábe alebo žeriave. Dolu, podsadíme pánev a nahoru. A zase dolu, podsadíme pánev a nahoru. Ešte dole, podsadíme a hore. Ešte si dáme 3, dolu a hore. 2, tak podsadíme. 1, 0, ale nie, môžete ako chcete. Tak, výborne, povolíme nožky, vyklepneme. A teraz pôjdeme do tej polohy, ruky rovnako, kde sme cítili, že už nám to zaberá a budeme robiť také osmičky, ako brušné tanečnice. Držíme, držíme. To budú krásne stehienka. To je veľký sval. Čím viac ho posilujeme, tým viac chudneme. Tak ja už nás vidím, ako sme všetci krásne spľasknutí, schudnutí. Prípadne posielaní presne to, čo potrebujeme. Stačí, povoľte, postavte, vyklepte nožky. Napijeme. Som si dneska vzala asi málo vody. Tak, sadneme znovu k stoličke.
dáme nohy z vonkajšej strany, tak, z vonkajšej strany stoličky a budeme tlačiť, ako by sme ju chceli zmáčknúť k sebe, tie nohy. A držíme. To je parádne na vnútorné stehná. Tak, povolíme a opačne, takže dáme znútra židličky a tlačíme von. Môžete buď držať ruky hore, alebo sa oprieť. Áno, ako záleží na vás. Keď máte ruky hore, posilujete zároveň aj brúško. Moja stolička si dneska jak si žije vlastným životom. Tak a uvoľníme. Takže vyrovnáme nohy pred seba. Pritiahneme sa rovno s výdychom. Pritiahneme pravú nohu k hrudníku a dáme ju cez seba na ľavú stranu. Vytiahneme zase k hrudníku a dáme ju napravo. Výborne. Teraz druhú nohu pritiahneme ľavú k hrudníku a dáme ju na pravú stranu. A znovu k hrudníku a dáme ju vľavo. Tak, povolíme, postavíme, vytrepeme. Výborne, máme to za sebou. Zvládli ste to, dúfam, že sa cítite trošku vyšší alebo uvoľnenejší, možno tie trapézy, záleží kto čo potrebuje. Ideálne teraz po športe si dať 80% celého nášho úsilia, takže 20% sme práve teraz absolvovali, 80% je tady, takže držím na zdravie.